Čo ich je veľa. To bačko sa doslova nafočilo tam ako slovo. Vážne ich je veľa. Nie sú to fakt baby. Nie, baby sú sem. Pretekári sú pripravení pri Powerbolte. Kde je tento Vicky? Kto si ešte nedal auto? Kde je Viktor? To sa mi, že napravo. Kúpaliska, nech tak urobí. DK 395 BY, BL 789XX a BT 224 Neviem, nech si že je napravo. Naľavo mal byť, napravo. Napravo našej strany. Ja napravo, hej, tak. Opäť to najprv budú chlapci a potom dievčatá. Všetko je pripravené k štartu. Aj keď tu si chceš, že si Ja mu dávaš Barborke nejaké inštrukcie pre štartu? Teraz už nič nepovedali. Tam sú dosť hlboko vo vode. Ale dlho držia sa. Bolo odštartované. Kategória nádej A. Chlapci, 100-metrová vzdialenosť, v tejto chvíli už menej. Šiel na kaj? Myslím, že to je on na kaj, nie? Tak má zelenú čiapku. Vtedy, keď vybehne posledný chlapec vody, štartujú dievčatá. Bojku nemali oboplávať? Vychá ich neteka? Teraz sa mi dá nejaké vlezie do popravo. Keď ťa poštípe, bude ti dobre vo vode, vieš, schládiť. A kde sú naši? Kto tam pláva? Tam pláva Jano, že? Áno, Johnny! A kde je? Tuto. Áno, Poď, Jano. Prví pretekári sú pri brehu. Biehajú. Pardon, chlapci. Teda prví chlapci sú tam. Na trati, na bežeckej trati. A 500-metrová vzdialenosť behu